to nerozumiete. Preto Stifler stále sa smeje, keď nás niekto kopíruje. A ja chcem ísť s vami. Poď. Takže viete už, priateľe, pravdu. Preto je to ťažké, priateľe, lebo človek je na hranici. Ja vám to trošku vysvetlím a dajte si proste potom, každý rozmýšľajte, ak chcete. Je to na hranici, priateľia. Ja a Stifler Miky sme na hranici nejaké. Nechcem hovoriť na akej hranici, ale nie je to dobre, priateľia. Je to na takejto hranici. A jedným slovom sa to povie, je to čierna magia. A ďalej si každý robte názor, ako chcete. A tí urbexeri, ktorí nás kopírujú, to nie sú urbexeri, takže takéto veci určite nebudú vedieť a je to na dele. Preto už aj sám môžem ísť do toho. Takže tak. Nie je to jednoduché, priatelia. Jak si vymyslel, že pôjdem pred budovou a zapalím tam sviečku. Duch, ukáž sa mi. Tak toto, priatelia, nefunguje. Že pôjdem kolo budovy a zapalím tam sviečky a poviem, no poďte chlapci, sa bude niečo dať. Priatelia, nie je to tak. Na to potrebuješ ďalšie veci.